nachádzame v Pomirovci, vedľa Slavnici. Je to taká kaplnka, kostolík, takzvaný, a rodinný cintorín Šandorových. Takže Šandor, Šandorová, Čohrob, takto ich priezvisko. Neviem, ako to inak lepšie nazvať. Tak uvidíme potom v noci, keď prídeme. Nechám sa prekvapiť. A je momentálne 2 hodiny ráno a ideme zistiť, že čo sa tu práve nachádza. Lebo sme minule zistili rôzne zvuky a to sme sa ani nikoho nič nepýtali. A ešte som dostal takú jednu odpoveď, ešte som sa ani nikoho nepýtal. Len som si povedal do MP3, že idem k 2 stromom, medzi 2 stromy. A to mi povedal, aby som tam nechodil. Takže uvidíme, že čo sa tam teraz bude nachádzať. Pán János, Mentnej, poďme si pozrieť rodinu. Poznali ste sa? Tento hrob je tak starý ako tá hrobka. O 10-ročný rozdiel. No to je dosť málo. To je super. Možno nemáš priezvisko Šandor. O čo ti ide? Si zjavil pri kostole, si zjavil pri strome. Čo nám chceš povedať? Bol si sám? Celá veľká rodina Šandorových. Všetci mali rodiny. Ty si mal rodinu? Je to tam dole, hej, jasne. Antonia Mária, také mladé si pomreli. Počúvaj, ty si povedal áno? Nie, nepovedal som nič. Ja som počul, keď si povedal, že také mladé ste boli a počul som, že áno.
zaujímajú tieto stromy. Medzi tým bol kríž. Aj keď kríž je teraz niekde inde. Áno. Neviem si to vysvetliť. Keď ho posunuli preč. A to znamená, že tu vládne nejaké zlo, tak? Čiže vraj tu je nejaký portál. Je to tak? Nič som necítil. A počuj. Pozri sa na tú fotku. Vidíš to? Vidíš tie fúziky? Vidíš tu tvár celkom, tak? To sa nás javuje. No, než prejdem. Pozrieme sa ešte inde. Takže tuto ako je tento roh kostola. Roh a strom. Na čo nám chceš poukazovať? Môžeš zabuchať na tie dvere? Tak nám stačí koľko nahrávania. Zatiaľ stopneme kameru. Máme kamery, všetko a ideme preč. Stále tam.